Práve idem na Odivy, jednu z prvých party Fashion Weeku, ktorý bude tento týždeň. A som na to veľmi zvedavý. Všetci tam už sú. Takže uvidíme, aké to bude. Čau. Čau. Kde sme? Sme na Odivy Nobody Listen release party. A zajtra Odivy prehliadka, že? Áno. Áno. Piatok. Piatok. Ne, zítra je piatok. Idem si dať drink. Dobre. Martin nám nechce kúpiť drink. Hej, je podľa vás lepšie dať jedno video z celého Fashion Weeku, alebo viac videí? Viac videí. Víc kratších, áno. Víc kratších a rýchleji. Áno. Čo je to kratšie? Tak 3 minúty. Nepí to. Si mi to nechcela kúpiť, tak mi to nebudeš píť. Mám blbou náladu a protože I keep it real, tak chtěla bych tímto pozdravit všechny ženy, co mají PMS. Říct, že s vámi soucítím a že the struggle is real. Máš PMS? Yeah. A ještě, ještě bych chtěla říct, že šedivý chlupatý bomber je podle mě super. Co? Co si to myslíš? Lajky? I don't know. Máme dobré to je. A tam tie slúchadlá, tam ide hudba? Aha. A to ide z mikiny? Co? To ide z nejakej mikiny? Niečo počúvaš? Paluje na drate. Mikuláš, čauko. Ty si mi nepredal dneska zmrzlinu náhodou? Jo. Mára, Juro. Ahoj. Ahoj Juro. Mára, Ja točím vlog, ak vám to nevadí. Myslím si, že vidím jedného chlapca z HH Crew, ale vôbec nie som istý, či to je on, tak to chcem rýchlo očekovať. Natrafil som na svetoznámeho producenta No jasné. a uznávaného maliara Daliba. Áno, a sochara. Sochar. A ak neviete, tak pre Odivy, na akcii, na ktorej sme teraz boli, tak spravil nejaké kúsky. Jeden kúsok a aj účinkuje a podujímal sa na videu, ktoré sa tu premietá. A na lookbooku. A je to tak. Nobody. A iba sú šikovní ľudia, prajem veľa úspechov. Budeš aj teraz na Fashion Weeku, si hovoril, že? Aha. Zajtra hráš Chemistry Gallery? V piatok. Piatok, o 2 dní. Dobre, a tam máš nové setík? Máš tejto Audinke? Naložený? Tak si ti ho môžeme ukradnúť, čo? Dáme nejaké echo kamarátom. Asi tak. Ale dobre, tak díky, že si... Nezač. Nebudem ťa dlho naťahovať. Pán. Tak co teď? Čo robíš? Neubíjej mu to. Nechce mi to kúpiť a potom mi ísť mojho piť. Náročný týden, Prague Fashion Week začíná. Já jsem jako spokojená, já jsem si tady oňufala všechno a je to takovýhle. Takový, jaký to má děla ráda. Nemám FOMO, protože všichni to zabili brzo. FOMO? FOMO. Fear of missing out. Jaj? Víš? Určitě. to. Určitě. Tak jako... A co s tím? Vyhod to. Ale kam? Doma. Tak já to doma vyhodím. Potom si dáš ještě led doma. Podľa mňa môžeš si dať do mrazničky tento ľad a použiť ho... No, ale dobře. Za týden. Protože já chci jít vařit. Já jdu vařit. Jo, běž vařit, prosím tě. Fakt, ale. Čau. Čau.
Dneska to bolo krátke, ale bolo to asi trochu produktívne. Trochu produktívne. A idem domov. Dobrú. Pojď.